Poďme sa spolu pozrieť na nový spôsob označovania 2D kódmi. GS1 Datametrix a QR kód s GS1 Digital Linkom sprevádzajú produkt od výroby cez logistiku až po maloobchod. GS1 Digital Link v podobe QR kódu pokračuje ešte ďalej, do online priestoru. Využiť ho môžu okrem iných segmentov aj vinári. Jeden 2D kód sprevádza fľašu vína od výrobcu až k samotnému zákazníkovi, ktorého cez web privedie späť k vinárovi. Tu nájde všetky údaje o produkte v súlade s nariadeniami. Firmy bez webového portálu môžu využiť EAN Online a vytvoriť tak jednoducho digitálny obsah produktu. Pre plynulý prechod na 2D kódy si môžete zvoliť GS1 Datametrix alebo QR kód v štruktúre GS1 Digital Link. Pripravte sa na budúcnosť v označovaní GS1 štandardmi.